Dobre, takže sme späť. Takže ja ešte napíšem F5, F5, F5. Takže sme späť. A po reštarte Stream Decku a s tým pádom aj OBS-ka, že kľudne napíšte do chatu, ak teda vám to sa podarilo reštartnúť. No a pomaličky sa na to môžeme aj vrhnúť. Dobre, stream by mal bežať. Dúfam, že bude všetko v poriadku. Dobre, audio ide. Ja idem. A ideme na to. Everything about me. But in case you don't, this year I'm joined by Manchester's very own Sam Haley as my co-host here on the show floor at Keby si CitizenCon. chceli Sam audio Haley is one of our YouTube-ka QA trošku supervisors stíšiť, here stačí at the povedať. Manchester studio. She also has some Ja ho impressive trošku street cred. She stíšim. was the pilot of the Carrick in the 2949 CitizenCon demo, and I literally found this out yesterday. She's also the voice Dobre, of to the je? ASOP terminal. So we'll make sure Ja ho that you stíšim guys u get to mňa meet v Sam ušiach, later today nie u vás v as we're ušiach. going through. Now I know Jared A just nechcem, went aby over sme this sa a moment akože ago, but if you're prekrikovali, like keď me and budeme you niečo can't listen to a man rozprávať, in his, aby I don't know, proste, keď mid-80s ramble on oni about how the dosť sky used to be veľa blue and rozprávajú. dial-up used to be a thing. Oni nemajú Let me nejaké veľké explain what we're medzery doing medzi tým. here. I'm here on the show floor at CitizenCon here to show you guys the awesome stuff we have for No. those of you who are at home and aren't able to attend. So we want to make sure that you guys feel as though you're not missing out. So come follow me and we're going to check out Ahoj some cool Marci, stuff čauko, here on čauko. the show floor right Robíme now. takú rekapituláciu, si ideme spraviť ohľadne CitizenConu, ktorý bol v sobotu nedelu, ktorý sme streamovali. Myslím, že to nebol. Myslím, že look no further than u the nás Voyager nebol. bar. As you Bola can see, je to we have veľká some udalosť. impressive Rudy, nazdar, refreshments nazdar. based on our in-game drink manufacturers. A We have bolo some to, awesome flags, we have some bolo awesome to pennants. výživné. I don't know how well they're going to pick up, but we also have some Bolo to zase amazing iné 3D ako torpedo burrito dancing iné Garmin Humble stuff in CitizenCony. the background. If you guys are looking for a drink here at Ale CitizenCon, každopádne to look bolo no zaujímavé. further than the Voyager bar. I'm sure we're going to see some A of our tým, že numbers vlastne here my, around 4 p.m. tým, že v podstate sme neprekladali v rámci soboty a nedeli sme neprekladali ten samotný stream, tak si to pozrieme dneska s nejakými rozbormi a nejak popreskakujeme nejaké veci. No, aj klasicky to pána, tu máme klasicky pokeciky. Že toto prezentujú vlastne Genesis. Ja z tejto časti som urobím aj, mám urobené video na YouTube, ktoré som trošku spomínal. Poviem, vieš ako, vždy, keď ty nie si v čete, tak to viem. And we're here to tell you about phase 1 of Genesis, which we're entitling The Laws of Nature. Dneska som to pripravil celý deň a je to katastrofa. Akože keď človek má sám seba počúvať tak veľa a chce to tak nejak normálne podať a nerobiť tak pravidelne videá, že to nemá vytrenované, tak je to veľmi cítiť. Before we dive in a bit deeper, let's just recap cloud rendering, which can provide some spectacular screens in our game, which we're very proud of. Diverse biomes. Toto sú vlastne obrázky, ktoré máme momentálne, ako vyzerajú teraz biomy. Samozrejme, že tento biom ani tento biom nemáme, ale takto akoby vyzerajú momentálne biomy in-game, hej, že sú v podstate porozsypávané, sú tam moc veľké medzery napríklad medzi stromami. Sice niektoré sú naozaj že husté, ale nie sú až také husté, aké keby mali byť, keby to bol les. Takže v podstate Genesis robí aj takú vec, že ono zbiera dáta a definuje a určuje na základe nejakých metrík, ktoré oni nastavia, či sú to teplota, svetlo, vlhkosť. Ešte tam bolo toho veľa, hej, akože je tam toho riadne veľa. Tam myslím, že to si môžeme aj k tomu popreskakovať. Čiže teplota, temperatúra, vlhkosť, humidity. Geology, akože geológia, že v podstate nejaké budovy, nie budovy, ale v podstate nejaké pohoria, jak sa to tak nejak nachádza.
the soil type. Soil type, akoby typ pôdy. And then we also go for things like the soil depth a and the hĺbka quality pôdy, and the aká je. nutrients and many other properties all drive this complex Alebo data výška set. pôdy. Asi hĺbka. Plus je tam ešte erózia a jak sa to povie, podzemná voda v podstate. A ešte živiny a tak ďalej a tak ďalej. K tomu sa ešte dostaneme. A ešte vlastne koľko svetla prichádza od hviezdy. A tieto dáta v podstate nejak začínajú definovať tú planétu. A na základe toho ten celý Genesis je vlastne, je to v podstate aplikácia aj, nepovedal by som, že to je len aplikácia, je to v podstate aj rozhranie, v ktorom tí umelci, tí tvorcovia a dizajneri vlastne budú pracovať, aby s tým vedeli lepšie pracovať, lebo oni nie sú kóderi, oni sa v tom nevyznajú, že proste niečo nakodia tak. A tento Genesis by to im mal, jednak to generuje, jednak to definuje a jednak to dáva všetko dokopy. Tieto hodnoty a na základe nich vyrátáva, jak sa tam majú nachádzať kamene, jak sa tam majú nachádzať stromy, čo sa má nachádzať presne. A je tam ešte veľa ďalších metrik, ktorým sa dostaneme, hej. Erózia, hej, je veľmi dôležitá. Erózia geológia, alebo na základe toho sú aj napríklad kamene, balvany. We're going to put something together and show you some demos today using some of the assets that you've already know and love in the PU. Although you might see some new stuff later, we'll save that. What you're going to see is a vertical slice of development. It's get better context. And any Budeme všetko nejakým spôsobom nejak takto preskakovať. A vytvorí to vlastne oveľa hustejší les. Hej? Oveľa realistickejší les. Oveľa prirodzenejší. A vlastne ten Genesis ako taký vytvorí to, že dáva to zmysel. To, že kde sa nachádza ten kameň, kde sa nachádza ten strom, že či by tam reálne mohol vyrásť ten strom. A vytvára to aj živúci element toho, že naozaj tá príroda už nejakým spôsobom funguje na tej planéte, že sú tam rôzne typy stromov, rôzne veľkosti, hej, že to není, že prídeš a tá planéta je nová. Hej. A to vytvára ten Genesis aj. A s tým, že na základe tých všelijakých geografických, geologických metrík, ktoré to definuje, tak to rozloží tie kamene, lebo vieme teraz v PUčku, ako vyzerajú kamene, že sú proste rozsypané na random na planéte a nedávajú význam. A to má ten Genesis definovať, že teraz tuto je strom a okolo z toho stromu budú nejaké kamene, alebo tu je nejaká rieka, ktorá by nejakým spôsobom mala tiecť a keď bude tiecť, tak okolo nej musí byť nejaké koryto, kde musia byť nejaké tiež kamene, ktoré by v podstate tú rieku mohli udržať a tak ďalej a tak ďalej. Proste dáva nejakú, na základe tých hodnot, ktoré sme si povedali, vlhkosť a tak ďalej, a geografia a hĺbka pôdy a pevnosť pôdy a všetky tieto veci dáva zmysel. Dokonca aj jaké rastliny tam majú rásť na základe osvetlania, ktorým rastlinám by sa tam darilo, ktorým nie. Definuje to aj mapu semien dokonca. Že je to veľmi zaujímavá akože vec. Tuto máme napríklad kamenné podložie, hlinu, nejaký, jak by som to nazval, debris, čo sú debris, keby úlomky alebo konáriky, taký ten bordel, ja som to tak divne nazval v tom videu, čo som strihal z prekladu, ale a potom napríklad tu máme sneh, čiže toto sú vlastne typy pôd, aké by mohli byť teoreticky.
A jednotlivé prechody medzi nimi samozrejme, že z kamenného povrchu sa prejde rozumne, sa prejde vlastne do hlineného a do všelijakých týchto. Like what Ali said, we want to emulate the laws of nature. So in Genesis, we have rule sets for every asset that tells it how to respond to our data. Kohezí microbiomes, že vlastne aby bol kohenzívny. Want to be like that. And that's what we're doing. Multiple assets coming together to create a unique microbiome. What about trees? Áno, súď, v podstate, hej. Ale to skôr, ja som to úplne retardovane nazval. That's how you see the distribution and it's how it all works. Let's meet the flora that came Ale together to beat však that to je v forest. podstate nepodstatné. Make that forest. And have a look at some of their properties. Now, just to note, they are all going to look quite similar because we've already seen them in the same place, so they must be similar. So, no, tu máme napríklad tie... like grass, and common grass, medium amounts of sunlight. Tie parametre, ale tu vidíme, že je tu common grass, cotton grass, že ono v podstate tu sú dva typy, akože normálne človek si povie, že tam je jedna tráva a hotovo. A tu vidíme, že jaké to je akoby nepozorovateľné, že sú tam tie dva typy tráv, že napríklad tam máš proste základnú nejakú common trávu a potom cotton trávu a že v podstate úplne prirodzene vplýva. A tu máme teploty, vlhkosť, detský svet som chcel povedať. Bože môj, ja už dneska je úplne obkecaný, vykecaný. Dokonca pH, hej. Svetelné lúče, alebo svetelné slnečné svetlo, tak. A na všetky tieto parametre berú do úvahy, či sú to kamene, či sú to trávy, či sú to povrchy, či sú to kamene som povedal, stromy a všetko toto dáva dokopy tie informácie a ráta to s tým. More competitive and more dominant than another, which is just what we see in nature. Everything is constantly fighting for resources and of course light. Že v podstate vidíme, že napríklad teraz hovorí o tom, že keď sú rastliny, ktoré proste sú v tieni, tak logicky sa presúvajú, aby sa ťahali za svetlom, hej. Čiže dávajú význam, že v podstate v prírode ide o v podstate nejaký ten boj o prežitie, alebo sa tam hovoril. Dominancia a všetky takéto drobnosti. A teraz myslím, že ukazovali video. V podstate celkovo úplne definovali prírodu. A tuto vidíte krásne už obrovský rozdiel oproti tomu, čo teraz máme v hre. Napríklad v rámci tých kameňov, skalnatých častí okolo stromov, že tie stromy sú jednak oveľa hustejšie pri sebe a aj kamene sa tam nachádzajú. To som ináč ja hovoril už pred asi rokom, alebo pred 3-4 rokom, keď sme ešte s Fenixom boli v lesoch, hej, na Microtechu a úplne sme tam, wow, že aké to je úžasné. A úplne sme boli z toho hotoví, že dobre, že brutálne to vyzerá, jak sme tam chodili. A ja som vtedy už povedal, že akože super aj tie dreva po zemi a aj toto, že úplne krásne to je na tom Microtechu. Ale že mi tam chýbajú kamene, chýbajú mi tam balvany, chýba mi tam veľké proste časti v tom lese, také tie niečo. Akože bolo to krásne, vieš, že tie stromy tam sú nasadené, vieš, že tam je tam tráva, sú tam nejaké kvetinky na zemi, ale stále mi to prišlo ako také nejaké neúplne tak, aby som to nazval. A teraz na tomto vidíme, čo mi tam chýbalo, hej. Toto vidíš ten rozdiel. A tuto máš napríklad to, že keď je tu nejaká skalnatá časť, tak logicky ten systém nevie, že tu má byť strom. Že tu nemá byť strom. A ten Genesis povie, že tuto je nejaká skalnatá časť, tam strom nemôže rásť. Že po výškach a v podstate na tých vyvýšených častiach kopcov je väčšinou nejaká kosodrevina iba, alebo nejaké, tam málo kedy rastú úplne takéto zahustené lesy.
Oni rastú väčšinou v tých kotlinkách medzi tými kopcami. Občas tam nejaký strom zaveje, hej, vietor alebo niečo. Presne tak, že to vyzerá ako vysedené človekom. So, to take you through some of the things we saw in that clip, let's talk Rock about and plenty. rocks first. So, A anyone prečo that's done a máme lot tak of veľa ground stromov driving a and ground vehicles kameňov? might have seen that our rocks sometimes feel a little bit randomly scattered and can be quite an obstacle sometimes. So, in this Že clip, teraz we saw presne that hovorí, že oni tým Genesisom chcú, aby to nebolo definované náhodne. Ale nie náhodne, ako keby nejakým spôsobom, že áno, že procedurálne áno, ale aby to nebolo myslené, že náhodne, aby to bolo myslené tak, že náhodne, že príroda tam náhodne, akoby, že to nie je náhodne rozsypané, takto, že niekto povie, a takto dáme na jeden štvorec 100 stromov a random sú na nejakú mriežku, skoro mriežku rozsypané, že aby mali význam, jak sme sa už pred chvíľkou rozprávali o tom, že aby mali význam to, kde sa nachádzajú tie stromy. Nejakou prírodnými zmenami. Better emulation of their unique growth patterns and create a much more realistic environment. And we also calculate the slope aspect, which is the exposure to vegetation, to solar radiation, and other environmental factors. And this allows us different species to flourish in different conditions, as we can see on different sides of this valley. And over larger scale, we calculate the age and vitality of each tree individually to derive exactly how high they should be, but also the color of their leaves. Ale také barva. Presne. A ešte aj, toto je super ďalšia vec, ktorá je úplne že prekvapko v rámci CitizenConu. Ako vedeli sme, lebo to v minulosti niekedy aj spomenuli, ale na základe veku stromu a na základe toho, že určité svetlo na nich inak dopadá, tak oni sa menia samozrejme. A tým pádom môžu docieliť toto, čo teraz ukazujú. A to znamená, hej, a to znamená ročné obdobia. Čo je úžasné. A to vyzeralo úplne krásne, ak sa to teraz zmenilo, hej. Hej, že napríklad už aj tu vidíš, že v podstate tie stromy nie sú dokonale zelené. Že sú už proste také do žltá, do hnedo-žltá skoro. A ide o to, že ten samotný Genesis tie dáta dáva dokopy, spája ich a akoby vyhodnocuje to. A vyhodnocuje to v obrovskom meritku. Nerobí to proste len na nejaké lokácie, robí to v obrovskom meritku. Áno, to je jedna z najdôležitejších vecí, čo tam... Ono v podstate obeh planét okolo Slnka už máme aj teraz v hre, len je to vypnuté. Pretože není doriešený Quantum Drive, takže obeh planét je vypnutý a točia sa len okolo svojej osy. Ale reálne už máme obiehanie planét okolo Slnka, respektíve okolo hviezdy. Hej, takže toho sa nemusíš báť, že by to tam nebolo. Ono to už je aj teraz v Wi-Fi napríklad, len to je stopnuté, vypnuté, aby to nerozbíjalo ešte viac kvantum a aby vedeli doimplementovať Quantum Drive a implementovať ho tak, ako chcú, aby fungoval správne, či už v rámci vypočítavania trasy, či už v rámci star mapy a či už celkovo funkčnosti toho Quantum Driveu. A hlavne vieme, že tie Quantum Drivey budú viacej typov. Nebude to len teraz jeden, čo máme, ale bude tam ten na krátku vzdialenosť a tak ďalej a tak ďalej. Takže na základe toho oni si nemôžu len tak teraz to zapnúť, lebo by im to rozbíjalo metriky.
Nádherné. A vidíš, jak ďaleko sa vykresľujú tie stromy? To tiež bude rozoberať. To tiež všetko robí Genesis. Ako tento panel od Genesis je veľmi dlhý. Áno, asi tak. Dobre, to sa mu zmenilo. No a teraz tu ideme k ďalším veciam v rámci toho, čo ten Genesis samotný robí. A on robí aj to, že vo veľkých meritkách vytvára variáciu. Čo je v podstate to, čo si je teraz skoro niečo napísal podobné. Že v podstate aj coloring from a distance, že aj vykresľovanie tej samotnej tých farieb, pohorí rôznych, variantov a prelínanie sa je oveľa akoby viac možné, akože v rôznych variantách, pretože to dokáže už ten systém a to si všetko hovoria. Which artists made lookup tables that told the planet what color to be at what position. But that wasn't going to work with all our new data and our far more complex spawning. Now... No presne, že ono hovorí, že v minulosti v podstate dizajner prišiel, povedal, bude takáto planéta, budú tam takéto stromy, bude tam takýto biom a proste mal málo metrík na to, aby to nebolo len tak náhodne rozsypané a aby to dávalo význam. A oni na to potrebovali tento Genesis, aby to v podstate definovalo niečo. Aby to vytvorilo. V podstate také skoro jak AIčko, keďže náhodné nejaké hodnoty to dáva, ale nie je to náhodné. Definuje to hodnoty a na základe tých sa to riadi. That means we can sample the sort of color that is going to project onto the orbital view and use it. We get a far better accuracy from the result. Together. No a to znamená, že aj z obrovských výšok budeme vidieť oveľa lepšie. Napríklad teraz vidíme tiež dosť dobre, hej, keď sa pozeráš z výšky na planétu, tak vidíš tiež krásne také tie všelijaké spletité časti tých kopcov, hej, a tú členitosť toho povrchu. Vidíš to aj teraz krásne a je to úplne akože nadštandardne oproti iným hrám, ale tuto to bude ešte to posunúť na ďalšiu úroveň. A hlavne prekrývanie sa tých akoby variantov, že v podstate neuvidíme napríklad tú, jak sa to volá, nie mriežku, ale dlaždicovosť toho. Že plynulý prechod medzi tými samotnými biomami a samotnými akoby, áno, biomami by som to nazval, už uvidíme z oveľa väčšej vzdialenosti. No samozrejme, že tento samotný program, alebo tento samotný Genesis by už mal pracovať aj s tým, že vlastne výkon sa prerozdelí aj na grafickú kartu z procesoru a tým pádom dostaneme oveľa viac grafických vizualizácií a oveľa viac grafického, akoby, no v podstate to zoptimalizuje, hej. Lebo už ti bude vlastne grafická karta virtuálna. Jak som to povedal. Virtual texture, hej. Toto máme to teraz, akože ono tu moc není vidieť nejaké extrémne rozdiely na týchto videách, ale sú tam.
vastly faster than the previous system, but it also allows us to generate the terrain in much higher resolution, which means all the... No, teraz, čo sme uvideli, jak sa tuto prebliklo, to tiež o to prídeme. Vďaka tomuto programu. On sa volá popping. Teraz pozerajte, vidíte, jak sa tie kopce urobili také, že preblikli. Ahoj, Dadutík, čau, čau. Co to má být, kluku? Discolando. OK, otázky, ktoré chceli zodpovedať. Poistenie včerajší prezentácie Star Streamu. Oprašení starého odznaku Spektrum, abychom odpovedeli na nejaké otázky, ktoré sa objavili ve Spektru o LTI a poznámky, ktoré měl Rich. Pojištění ve své včerejší prezentaci Star Citizen 1.0. Je dôležité začít tým, že lidem pripomeneme, že systém pojištění vozidel v trvalém vesmíru ještě neexistuje. Od roku 2015 do dneška každý dostane všechno zpět, aby to bylo o něco jednodušší. Tá prezentácia mala sdělit, jak bude implementovaná do doby, než bude Star Citizen 1 uvedený na trh. Aby se vyhnul své tradiční upovídanosti, omezím se na odrážky, protože když jsem psal, lidé mě často obviňovali, že dostávám zaplaceno za slovo. Ale vyjadrenie k LTIčku si určitě pozrieme, no. Vozidla zakúpená nebo vytvorená ve hře. Nezměnený plán. Můžete si vybrat, zda si pojištění zakoupíte pro různou dobu, stejně jako tomu bylo vždy. Nezměnený plán. Úroveň 1 jsou pouze podvozkové a skladové komponenty a pojištění, které bylo vždy nabízeno od začátku projektu. Budoucí nová doplňková možnosť. Úroveň 2 pridáva pokrytí šasy vlastnými komponentami. To je nové a skvělé a bude možné ho pridať do hry. OK. Úroveň 3 pridáva pokrytí všech vašich nadchádzajúcich dekorácií lodi a stále zahrňuje podvozek a vlastní komponenty, což je úžasné a bude možné je pridať ve hře. Čiže v podstate úroveň 1 je čisto len samotná loď. Úroveň 2 je loď a komponenty. Úroveň 3 je komponenty, loď a samotné tieto dekorácie. Nová implementace, stejně jako ve většině skutečného světa, i ve Star System pojištění vozidel na každou úroveň vyplatí příslušnou kreditní hodnotu na zničený podvozek. Součástí a dekorace vašeho vozidla namísto úplné výměny vašeho vozidla. OK. Čiže v podstate dostaneme na novo tie komponentíky. Miesto toho, aby sme dostali úplne nové. Takže prázdne auto, tak. Budou také samostatné že získatelné záruky, které můžete připojit k jakémkoliv vozidlu, takže když bude zničeno a budete mít pojištění, dostanete zpět krytá aktiva místo hodnoty kreditu. To je zamýšleno jako príjemná vymoženosť, takže nemusíte trávit čas znovu získávaním čehokoliv a tyto záruky budou věci, na kterých se můžete dopracovat a vydělat si je hraním, pokud máte takové sklony. Vozidla pripsaná prostredníctvom webovej stránky a nevydělaná ve hře. Čiže to je to, čo si ako keby zaplatíš za reálne peniaze, čo máme kúpené za reálne peniaze lodičky. Všechna pojištění budou trvat různou dobu, tak jak to vždy mělo. Úroveň prvej jsou pouze podvozkové a skladové komponenty a pojištění, které bylo vždy nabízeno od začátku projektu. Žádná změna. Doživotný nezměnný plán a
jedinečné propagácie na webu. Doživotný znamená, že sa nikdy nebudete musieť obťažovať s obnovovaním ve hře. Všechny ostatní doby trvání jsou určeny k obnovení prostřednictvím prostředků ve hře, jakmile bude systém plně implementován. Úroveň 2 pridává pokrytí šasí vlastnými komponentami, to je nové a skvělé a bude možné ho pridať do hry. Úroveň 3 pridává pokrytie a tak ďalej a tak ďalej. Dekorácie lodia stále zahrňuje podvozek a vlastne komponenty, to je úžasné a bude možné pridať nejaké skopírované trošku. To je v podstate to isté, ako to predošlé, len tuto sa to jedná o kupované. Áno, dokonca tam aj napísali, že toto záznamy sú, jak vidíte, téměř totožné. Veľký rozdiel medzi týmito dvěma, bez ohledu na to, zda máte doživotný trvání nebo 1 měsíc až 10 let nebo cokoliv jiného, pokud máte vozidlo pridelené prostredníctvím webových stránek, každé z nich, bez ohledu na dobu trvání pojištění, bude mít také automatickou trvalou záruku, ktorá vám zaručí, že vždy dostanete späť podvozek místo kreditu, pokud máte také aktivní pojištění. To v podstate znamená, že neexistuje žádný funkčný rozdiel v pojištění zástavy, jak ste jej vždy znali. Ale nyní budete mít prospěch z přidání nových herních doplnků, které vám umožní pokryť i vaše komponenty a dekorace. Tento systém je evolúcií našej zamýšlenej implementácie a pridáva našim hráčom ďalšie funkcie a pohodlí, pričomž zachováva všechny funkcie, ktoré kdy byli dodržané podrobne popsané. Pochopili ste? Áno, v podstate, no, tak áno, ale ty to máš aj v reálnom svete, máš poisťovateľov, ktorý proste je to, dneska si potrebuješ poistiť všetko, lebo o všetko môžeš prísť. No ale dobre, poďme späť k tomu, o čom sme sa bavili. Nech sa tam posunieme ďalej. Akože reálne to pochopím ja, akože chápem to, ale neviem si ešte úplne predstaviť tú implementáciu, takže celkovo to pochopím až keď to bude v hre. Akože keď to bude akože funkčné, keď to tam bude, tak vtedy definitívne budem vedieť, čo si môžeš a čo si nemôžeš dovoliť. With the extra headroom we've gained by making our terrain system more efficient, we've been able to introduce some improvements, including high resolution ground textures, proper blending. Čiže budeme mať, vďaka tomu Genesisu budeme mať môžeme mať vysoko rozlišné, high resolution proste textúry. Chápeme sa aj? Lepšia akoby separácia farieb a texture splitting. And of course better tiling. If you're familiar with any of our planets, we've taken off all the assets so you can see the issue. And now how it looks, you don't see those lines going at all. And one more. To je už trošku viac vidieť. Tu je vidieť proste tú farebnú, akoby farebný zmysel, že tu sú nejaké tmavé miesta, ktoré nedávajú zmysel, hej, že prečo sú tam tie tmavé miesta. Ale tak to ide skôr o textúre. Vysoko rozlišnú textúru. A že more object density, že oveľa väčšie množstvo hustoty proste všetkých tých vecí a to si ukážeme, to je obrovský rozdiel. To ste už videli v podstate, keď tam bol medzi tými kameňmi. A že to nebude tak strašne akoby ten render toho nebude taký náročný, tak nebude tak strašne stáť ten výkon. With the terrain data on GPU we can also scatter objects there. More object density. Že to spôsobuje, že tým pádom môžeme mať oveľa viacej objektov, keďže to ide cez GPU.
That allows us to have dramatically more density in our new system. We can render objects directly without having to go via the CPU every frame. We also cull at different levels of granularity with bigger groups in the distance and Toto máme teraz v hre, hej? Current technology. Proste, áno, akože jej, niekde sú jej práce, hej? A tu ide aj o to, čo vlastne predtým hovorili, že v podstate teraz ste videli, jak sa zobrazovali, hej, teraz ide, pôjde hore a zobrazujú sa a zobrazujú sa, hej, že tu preblikávajú tie textúry medzi tými stromami a tieto veci a to týmto Genesisom odíde preč. Samozrejme, že Genesis je veľmi závislý na server meshingu. Toto je akože nejaké hustejšie, ale no, je to veľká rovná plocha, takže preto tam tá hustota nejak moc není vidieť. Ale to je momentálne aktuálne, ako máme. A teraz si ukážeme, jak to bude vyzerať potom, jak to môže byť husté. Áno? A jak to môže vykreslovať do diaľky tú hustotu. Toto je hustý les. Hej? No momentálne by si videl len niečo toto. Takto a tuto by si nevidel nič a ak by si sa nad tým k tomu len priblížil, tak vtedy by sa ti tam zobrazovali tie lesy. Ale to vykresovanie do tej diaľky, množstvo tých stromov neskutočné a hustota. Máme akože sumarizáciu, čo vlastne tie nejaké, čo teraz vlastne povedali, že menej viditeľné prechody medzi tými biomami, rýchlejší rendering, väčšia hustota, emergent, nebezpečné biomy, physically based planet a celkovo fyzikalizovaná planéta, že definuje tie veci, kde sa čo jak rastie a tak ďalej, hej, tie hodnoty. Čo je... A to je len Genesis. A to není všetko, hej, toto je čisto... Toto je prezentácia všetko, to je až po počasí, koniec počasia, až v podstate Genesis skončil až pri nejakých, keď tam riešili čo? Nejakú ďalšiu. Dobre, ideme ďalej. Toto bolo také najviac latentné, to čo nám ukázali na CitizenCon. As you've just seen from Will and Ali, the system keeps growing in both complexity and capability, so our libraries have to grow alongside it. No a teraz hovorí o tom, že v podstate môže aj tým pádom oveľa viac môžu mať variabilné a rôzne typy a oveľa väčšiu knihovnú, použiteľnú knihovnú v rámci napríklad jednej planety, knihovnú na asety, typy stromov a tak ďalej a rôznych veľkostí a typov a všetkého možného. No, I should click. Yeah, click. Oh, there we go. So, our goal of the content is to provide the content that the system needs to populate every corner of every planet with realistic environments. And this content is what this phase of Genesis is all about, emergent biomes. For our first example of today, it's almost a shame Will left because it's about moisture. Jednej z mojich najobľúbenejších prezentácií, and medium to high temperature. Typy biomov. Toto je taký candy moment, jak svinia. Hej, svampy, let's go. To proste chceš svampy tam mať. Toto všetko vlastne, jak je to husté, tak to môže vlastne vytvoriť ten Genesis. Úžasné, akože vysoko rozlišné.
A to len také, že v podstate zmenili asety, hej. Píšem si. Hej, pecka. Thanks, that did look really good. So, for swarms, we obviously made vegetation that feels at home in or near water. But before we dive in, allow me to give you a quick primer on our approach to authoring plants. Most species can survive in a fairly wide range of climate conditions, but will only thrive if the conditions are ideal. To support this concept, we author our vegetation assets to describe the full growth cycle of a species. If the conditions aren't ideal, they may not grow to full maturity or look their best, but the species can still exist. So let's have a closer look. Gypsy. For the water's edge, we made plants like this Alternatera and the iris. We also need the aquatic ones to float on the water surface, like the water lily or the pickerel weed. This willow and the one after, a Chinese tallow tree, while comfortable near water, we can also use to replace some of the more aged assets used to seeing elsewhere in the game. The last one, it's taking a bit longer now, but the last one, I'm gonna wait. The last one, you may not see used much in other biomes, but it's a very iconic one for the swamp, the bald cypress. So another feature we need to make a swamp experience a proper one is water interaction. Over the last year or two, a lot of work has gone into improving the way our water reacts and renders. So naturally, we want to make a biome that highlights those advances. Let's have a brief look at what it's like being inside the swamp. Je veľmi dôležité, keďže budú svampy a bude tam strašne veľa vody a takýchto prostredí. Toto, hej. Interakcia proste objektov, ktoré plávajú po tej vode, ich hmotnosť a tá váha, ktorou oni oplývajú, že to proste bude mať nejakú fyziku. Now, before I get to our second use case of the day, a quick disclaimer. Obviously, all the things you're seeing here today we're still actively working on, but this one in particular, it's a bit early in the process. So let's have a look at extreme object density next. With the data saying we should have high rainfall and sunlight year-round, it's the perfect condition for our next biome to appear. Presne. Ten Genesis, keď niekto bude definovať, že napríklad tam bude strašne veľa vody, strašne veľa vlhkosti a bude tam, že ako by vyzerala tá planéta, keď tam bude obrovské množstvo dažďa a tak ďalej a zrážok, tak ti to logicky dá prales, to bude džunglu alebo niečo. To tiež vyzerá úžasne. Keď máte pocit, že tie listy sú nejaké moc umelé alebo niečo, tak asety sú vo whiteboxe, hej. Tie asety sú nie ešte dokončené. Teraz len demonštrujú, čo dokáže Genesis, v akých počtoch a jak to dokáže vyhodnocovať. Ja, super. Tá hustota, hej? Predstav, že budeš preletať nad takýmto pralesom. Considering everything you've just seen is still very much work in progress, the gameplay capture team really did a great job showing our work in the best possible light.
With jungles, we wanted to explore the concept of vertical stratification, as they are the prime example for that. What it means is that you have horizontal layers of microbiomes defined by the species that thrives with the amount of sunlight and rain that still reaches there. The floor, herb and brush layer we could almost do before, obviously missing the density. But now we also have the option to add variation to the tree layer by dynamically spawning epiphytes like lianas, orchids, or bromeliads attached to trunks and canopies of other assets. With this and improved density is what will finally allow us to make convincing jungles. And the best part is, we don't even need a lot of different species to create what we refer to as a canvas of a biome. The idea being that we can vary what kind of forest you're in by adding or replacing the plants that visually stand out the most. Že on v podstate vytvára variabilitu, variácie. We made epiphytes like the epiprenum and the bromeliad, including a version for Nepotrebujú your toho tak strašne veľa vytvoriť. Then obviously you need jungles for lianas for a jungle. Genesis im to tam proste nadefinuje a keďže tam robí rôzne aj dĺžky životov tých stromov napríklad. As its different growth stages serve as a nice foundation for all height levels. And that's pretty much it what we need to make a pretty good base for jungle. A takisto ako po vertikálnej, takisto aj po horizontálnej stránke to môže byť to mení, zvyšujú vlastne denzitu toho. Regular rainfall and moderate temperatures. This climate would support a lot of different forests, but we also wanted to use this opportunity to explore extreme scale. And they're just really cool. Redwood. Paráda. Vyzerá tiež. Vždy som chcel hru, kde budem proste po takom kolese jazdiť. Hej, to trošku vyzerá lepšie, ne? Now, for this one, we first looked at the different redwood biomes on Earth. And tried to analyze what the most defining species of them are. With this understanding, we then decided on the following plants to allow for a fairly universal redwood forest. They will allow us, they will easily support variation across continents and planets. Redwood sú sequoia. A fairly common family of species for the ground levels of all redwoods are ferns. In our case, the salt fern. Just the Yellowstone. We also made a huckleberry variant to provide some visual density for the shrub layer. To add some Jurassic vibes, we made tree ferns, as they can be found in New Zealand redwood forests. The most important one, though, are obviously sequoias. And they ended up being one of our most complex sets yet. As it turns out, they can grow to be fairly ridiculous in size. It keeps going. Hej. Strom, ktorý je veľký ako karáť, hej? It keeps going. Akože... väčší. Že tej density im ten strom mohol naraz až do takých rozmerov. One thing our game's foliage is sorely missing is the ability to properly react to what's happening around it.
The goal here is to unify all forces from all rozpráva o tom, že človek, keď sa prechádza po tom lese, tak momentálne máme to, že vlastne tá príroda na neba nereaguje, keď sa odstrežou listy. Nereaguje svojím telom. To teraz bude možné kvôli tomu GPU-čku. Lebo simulácia bude bežať na GPU. Also, with the biomes on our planets now being defined by where an individual object wants to appear, you can expect a lot more happy accidents by having species invade different biomes, making for some unique locations, hopefully, surely. Za mňa toto. Now, before I get to the disappear off stage, I just want to say a big thank you to everybody involved, especially my team in Frankfurt for doing such amazing work and being all around great people. All right. Those new planets and biomes were pretty, right? But it's time for phase-free civilization to give you some stuff to do. So, let's talk about location density. We've emulated nature as well as we can to make sure our planets are physically based and realistic, and our biomes are emergent. But it's time to start populating the verse, because where there's people, there are their lives and the structures they build. So it makes sense that whenever you go and explore these planets, that you find their lives. And what's even more important is that when we make these structures, that they use and they follow the same rules as our biomes, such as the jungles and the swamps. No. But before we continue, a teraz hovorí o tom, že a toto je všetko stále Genesis, hej? Genesis nie je len o prírode, to si treba uvedomiť. Nie je to len o prírode. Genesis je o dátach a o spracovaní dát a vyhodnocovaní tých dát. Čiže čo sa týka density a množstva, už budú môcť tým pádom aj oveľa viac. Samozrejme teraz, jak spomínal, aj so server machingom, ktorý je veľmi dôležitý. 73 bunkrov máme teraz, hej? Čo je trapné. To by si povedal, že má byť v celom štáte 50 barákov. So this means we need to go bigger, which means we need to change our workflow. And with any workflow means we need to first establish a new benchmark. So, with our new benchmark, we are ensuring quality and improve on our previous work and make it even better. And any location that you'll find needs to have its own unique personality and no repetition. Nie je tam žiadna repetitívnosť. So when you go out there and explore with your Corsair or with your Corsair, is that whatever you find, you can share with your world, každých 100 kilometrov by tam malo byť niečo. As for density, if you fly down to the planet, we want you to find something, let's say, every 100 clicks, but also improve the mission experience. So when you stay more on the planet, you're more immersed and you go from location to location. Just keep going. A čo sa týka, čo sme sa bavili o tom, že v podstate pri tom Genesise, že v podstate on definuje aj podľa realitickosti, že ak by sa nachádzali tie stromy, kamene a tak kríky a jaká tráva, jaký povrch. Asi, že kvalita, no, píšem si. Tak to isté bude ten Genesis definovať aj pri tomto, aj pri base, aj pri základniach na planetách, o denzite planet, o denzite základní na tých planetách, hustota, koľko ich tam bude na tých planetách, jaké typy a že strašne tá repetitívnosť tých základní nebude, že bude úplne vymazaná tým pádom.
A že v podstate ten človek, aj keby ostal nejakú dlhšiu dobu na tej planete, tak stále bude pohltený, pretože bude mať pocit, že je plná života tá planéta, že tam sú všade nejaké, tam je nejaká budova, hen tam je niečo, hen tam je nejaké útes, hen tam, že všade je proste niečo, kde by si chcel, že to dá chuť proste stráviť ten čas na tej planete, len samotným kochaním sa a objavovaním proste prechádzaním sa po tej planete, akože kocháme sa už teraz a pritom je to oproti tomuto nič. Building locations, čo vlastne teraz ide riešiť. Let's start building thousands of locations. Yes, I said thousands. So, to avoid the same issue of working on directly in the planet, I'd like to introduce to you Starchitect. Starchitect. Location in places they make sense. Proste lokácie na miestach a na rôznych pozíciách na tej planete budú dávať oveľa väčší zmysel. To je to isté, ako som hovoril pri tých kameňoch a stromoch, že dávajú väčší zmysel, kde sa nachádzajú. A to isté bude aj pri objektoch ako budovách a tak, že kde sa budú nachádzať, hej, že bude tu hovoriť príklad, že napríklad, keď bude nejaký As you can see, we're now able to make full-size locations, and they will look completely different based on where you'd find them. The layouts are controlled by the rules, and it will reflect na vrchu kopca by asi nebola proste táto farma nejaká, hej? Že farmy sa budú napríklad nachádzať podľa nejakých map tých semien, lebo tam bude aj nejaká semenná mapa. Dobre, Marci, píš si, že keď budú nejaké ložiská podzemné, nejakých surovín, tak logicky tam budú jaskyne. Pri tých jaskyniach budú mining outposty, pretože sa tam ťaží niečo, hej. Pri tých ťažiacich, okolo tých ťažiacich mining outpostov budú sa nachádzať potom tým pádom vzdialené distribučné centra, pretože tam sa bude tá surovina prevážať z toho mining outpostu. Hej, že budú mať akoby ten zmysel, že jak tú hierarchiu, jak by mali fungovať. Že napríklad havarované distance to resource, distance to water, hej, nejaké pravidlá, ktoré budú mať mining outposty napríklad. Mining out buildings, houses, power buildings. Hej, že napríklad bude hovoriť, že farmia, hej, o farmách, určite by mali byť tam, kde sú úrodné pôdy, teploty, kde sú seed mapa, hej, to je to, čo som chcel povedať, ale povedal som semenná mapa. Ale to som nepovedal zle. As for the targets, again, farm buildings, obviously, power buildings, houses, but even animals, such as our beloved quasi-grazers. A musí tam byť samozrejme nejaká budova s energiou. And last but not least, derelict ships. We've got these all over the place. Výborný príklad je rules, well, they'd be close to anti-air because I would be shot down. But even in harsh flight conditions such as mountains or low visibility, zhavarované lode alebo derelict ships. Takže v podstate sa budú nachádzať na lokáciách, kde je anti-air, kde sa nedá lietať, hej, či je to v kopcoch, alebo či tam bude nejaké zlé počasie, alebo zlá viditeľnosť, hej, tak logicky tam budú havarované lode väčšinou, hej, medzi kopcami, medzi lokáciách, kde je zlá viditeľnosť, kde mohli havarovať, kde dáva to zmysel, kde sa budú nachádzať. Let's talk about some missing bits. We want to tell tighter stories, such as the people's lives, but also logical exploration. If I find one thing, I expect to find something similar or something else nearby. We also need more data control. What defines one mining outpost being different from the other ones, aside from the harvestables? And also give the narrative developments. Make sure, people build near rivers, on mountains, they build near town halls, they build near distribution centers.
Toto je výborná prezentácia. Toto je výborné akoby vizualizácia toho, čo myslí. Hej? Máš tu proste hlavnú budovu, ktorá je distribučné centrum. Okolo distribučného centra sa nachádza 12, je vlastne klaster, kde sa nachádza ďalšie 13 alebo 12 budov, ktoré súvisia s tým distribučným centrom. Clustering means generating locations near other locations. Čo už máme aj teraz v podstate, hej? To vidíme, keď budeme v distribučnom centru, že sú tam nejaké ďalšie, tam je nejaká rafinačná oblasť a nejaké také malé budovy, hej? Operatívna nejaká vysunutá operatívna nejaká základná, hej? For the operation base. Potom toho ide mining outpost napríklad niekde, ale samozrejme toto nie je, že takto to vedľa seba bude, hej. A samozrejme od mining outpostov logicky by mali byť cavey, že hierarchicky, lebo však reálne človek by vystaval tie budovy pri jaskyniach, aby nemusel chodiť ďaleko logicky. Again, we can define what rules we should have. Bude rafinovať niečo, čo vyťaží v tej jaskyni. Just like our mining outpost, but also it needs to be on a local blízko pri planet. You nejakých can target on a planetary scale where they would need to be. They need protection. As for the targets, well, caves, mining outposts, but even trade posts. A potom som na trade posty. Let's go to the other side of the spectrum. Pretože suroviny a resursy chceš predávať. Before I do so, I forgot data. We can on a cluster level specify again what mineral commodities, but also what harvestable types you'd find in that region. Now let's look at the other side of the spectrum, unlawful cluster. What rules? Well, they need to be far away from any other cluster, because they want to be isolated and do their evil deeds on their own. And also on an unlawful planet, such as somewhere in the Pyro system. Proste PvPčkové oblasti, respektíve nebezpečné a bezprávne and also ruins from just places that just completely overrun. Bezprávne tie klastre, tie oblasti budú väčšinou práve ďalej od iných klastrov, ktoré sú, kde je právo, hej, lebo logicky sa snažia byť ďaleko od nejakej jurisdikcie. Hej, tu máme 13, nejakých budov v klastri. Tu máme ďalších 8, 23, 28, ktoré vytvárajú ďalší klaster. A toto všetko je akoby hierarchicky mohlo by dávať zmysel, je prepojené. Čiže už tu máš 120 akoby obydlí alebo časti. Koľko sektorov môžu oni mať potom na tej planete. Až nakoniec to vytvorí v podstate posypanú planetu tými budovami, tými oblastiami, ktoré majú by dávať zmysel, hej. Čiže takto oni dokážu naplniť prázdnu planetu, čo je veľmi dôležité. Can you guess the number? We've got about 3,042 locations. Hej, čiže máš 3042 lokácií. Hej, toto je len akože random číslo, ale je také, že čo by dokázali tým pádom vytvoriť. Kvôli tomuto je ten server meshing dôležitý. Tam bude nesmierne množstvo entit. Samozrejme nebudú streamované akože priamo na klienta, ale keď sa tam bude nachádzať, keď tam bude server meshing dynamický. And I won't just see you in the verse, but I'll see you in a denser verse. However, this was only the first phase of civilization. Let me introduce you to the stage, the person who will introduce life at these locations, Francesco Roccucci. A teraz predstaví nám Francesco, jak sa máme, Pocucci? Proste Francesco. So, hi everybody. Benvenuti a CitizenCon. So, a on nám predstavil vlastne, ako bude fungovať ten život na týchto lokáciách. So, my name is Francesco Roccucci and I'm the director at CG. Welcome to the next step of phase 3. We will look at all the NPCs can interact pretty much with this. A stále sa bavíme o Genesis, hej? This is so the distribution of the elements that we have seen and the location and the POIs are influenced by geology, mission, narrative and the lore. Those locations cannot be lifeless. We want the planets to basically leverage the space that emerge with life.
Že chcú, aby proste tie lokácie využili svoj priestor, svoju hustotu a tak ďalej. That is everything we have just seen being built out of the physical data set. Users-made locations. So this includes everything that our designers or you players would create in the world. So something that is mankind-made and not predefined in the environment. Interior of those locations. Now, this is very connected to the previous point. The difference is that they represent usually a confined space where there is much more tight interaction. And for NPCs, is a lot about interaction with objects that we are usually used to in our everyday life. So in essence, the passage of time. A veľmi dôležitý je rozdiel medzi dňom a nocou na tých lokáciách. Že to celkovo mať nejaký celok. To improve this workflow, and we will see how manual markup is also not usually the best option, because with these worlds that are heavily impacted by users and changes and customization, it's very hard to know in advance where interesting things are. So today I want to show you a couple of examples of what the IT team has been focusing on to make these systems supported and scale correctly to support these vastly dense dynamic worlds. So we'll look at perception in light and dark environments and dynamic cover generation. To ste asi stihli prečítať, že? No, že tým, že tu sú také husté a prehustené vlastne oblasti, tak nám ide ukázať, ako v týchto oblastiach bude fungovať napríklad svetlo, hej? A ako budeme reagovať s tým svetlom, lebo to svetlo bude iné v takýchto hustých lokáciách, ako je teraz v live. Pretože keď tam budeš mať toľko stromov, toľko vegetácie, toľko kameňov, toľko budov okolo seba, tak tam budeš mať proste, keď bude tma oveľa väčšiu tmu, hej? So in this scenario, we will start look at how perception is impacted by the day and night cycle. On the planetary surface, as we've seen in the outpost, natural and artificial lights are the two elements that will impact vision. And knowing that, you can use this to leverage your gameplay style to exploit basically all the environment. So what is perception? On the NPC level is the combination of data that we collect out of the senses. And vision is one of the senses and just tries to, in a way, simulates the human side ability. So designers can already tweak the perception in different ways, and one way is defining how quickly NPCs can understand what they're seeing. And the light condition have a direct impact how quickly an NPC will fully understand, for example, if there is an obstacle in front of them. And obviously there is condition of light designers can control, and some others, like the day night cycle, that they can't. So in this video, ale NPC na to by samotné nevedelo reagovať. Takže tu máme vlastne vizualizáciu toho, jak vidíš tvoj FOV, jak vidíš v podstate, keď je svetlo, hej, keď je deň. The two cones instead represents the primary and secondary FOV. Teraz sa ti viditeľnosť znižuje. Až keď je tma, tak máš v podstate takúto viditeľnosť FOVčka. Červené je v podstate tam totálna skoro tma. Teraz zapne lampu o chvíľku a v podstate jak vidí vlastne, keď má tú helmu. Keď nemá helmu, tak proste bude vidieť stále veľmi zle. A na to reaguje, ale to máme aj o NPCčkách, hej. First of all, the NPC is patrolling with his domesticated friendly companion. This is because he wants to exploit the night vision capabilities of the animal. And it's kind of our tier 0 pets. So we'll now look at the cover system. Takto NPCčko nebude reagovať, že tam je na zemi to svetlo, hej. So when we introduced planetary navigation mesh the first time, our goal was really to create a system that would support and process the environment in a very dynamic way.
tu vysvetľuje nejakú, nie že ochrannú zónu by som to nazval, ale to v podstate emergent cover generation, že jak sa generuje vlastne tá zóna okolo objektov pre tie NPCčka, modrá je vlastne, kde môžu chodiť a tá zelená je vlastne cover. Hej, že jak to NPCčko rozozná, jak bude chodiť okolo vlastne objektov, okolo všetkého a jak to bude vlastne reagovať aj v rámci pamäti a všetkého možného. Aby to hlavne nezaťažovalo a aby tam neboli nejaké delay a podobné veci. Aby to bolo rýchle. And what we do is, as you see here, the blue polygons are basically where NPCs can walk, and the green ones are what we call cover surfaces, that are our simple representation of the environment, what NPC uses to understand if they can hide behind something and if they can shoot from some positions. Presne, že zelená je vlastne miesto, na čo má NPC rozoznať, že za toto sa môžem schovať. Would be a designer-driven approach. Designer can define in the locations where cover was interesting. They could mark it up, either the location itself or prefabs. And then with a special entity that would just sample dynamically the environment, but would still be designer-driven. This is obviously a good approach it's also a standard approach in gaming industry. But what about all those organic and inorganic elements that get scattered with a new system? Like if designers want to iterate on these ones, for example, and they want to change the physical data sets, those scattering tools will just change completely the layout. And what we want is that designers can do this change without being afraid of doing it because the gameplay was, predefined and controlled. And now they can just make something beautiful, but also fun. Besides that, yes, we did have a prefab approach where you can build stuff out of small building blocks. This is obviously a good approach because it's in a way toto je miesto, you can build stuff out of smaller version, but this creates a lot of unnecessary data. Imagine a crate, and we can say that the crate can generate cover. Now we stack 100 crates, and what happens? That we have a lot of data to generate cover that we have to process, throw away. This would just waste CPU cycles for nothing. This is why until now you also couldn't find an NPC in a forest like this one and see them hiding behind the ktoré má tree or a rock. vygenerovanú vlastne cover lokáciu. To isté pri Maelstrome, čo bude, keď ty zničíš NPCčko, keď sa bude schovávať za nejaký plot a ty ten plot zničíš. To NPCčko musí rozoznať, že už ten cover nemá. Respektíve, keď to zničíš predtým, tak on to musí vidieť, ako že tam není ten plot. Nie ako by tam bol, že tam predtým bol. So be careful where you park your Ursa, because now it can become a source of danger for you as well. Last but not least, these systems can be just used on all the different mesh we have, so not on the planet. Trošku záujem, aby si tu stála, aby sa ti proste neotočilo chrbtom, že ale je v kavri. Ale tak ono, asi nebude fakt dávať zmysel, keď pičku pôjde z určitého ohľadu. So I want to show you následke všetkých týchto metrik. Environmental voxelization, voxel painting, cover surface placement and generation and final result. So what I want to show you now is just like a little bit of insight of what goes behind the scene when we generate cover and navigation mesh. These are some of the steps that our system does. So we always start from the environment voxelization. What that means is we process the geometry, the physical representation of the geometry. Že ako prvé vždy, keď vytvárajú nejakú takúto lokáciu, kde by sa mali akoby kde by mali chápať tú cover mechaniku, tie NPCčka, tak vždy začnú environmentálnou voxelizáciou. Ty vole, si preložil, čo? Environmentálna voxelizácia. Environmental voxelization. Potom idú cez voxel painting, potom vygenerujú vlastne cover systém, cover plochy. So can we make the step with our foot over a specific voxel? Or is there something in front of that hole in the NAM mesh so that we can actually cover behind? And then we can basically decide where generate cover surfaces.
And after the cover surfaces are generated, we can process where the cover locations are. Cover locations are a good spot for MPC to be behind the cover. So what we see here a is toto with všetko the je introduction of preto Melos tak from last robené, year, je preto aj s obviously tým we knew Genesis this všetko will robené, revolutionize how you guys are aby playing. And we did have to find a oni solution ako to handle dizajnéri all the a level dizajnéri nemuseli proste toto všetko robiť na každej lokácii zvlášť, hej? Aby ten systém vytvoril tento cover systém automaticky, keď ti tam postavíš budovu napríklad, alebo keď tam sa postaví budova v rámci Genesisu. Hej, toto je akože paráda, hej, zničí cover proste na tej lokácii a tým pádom aj to NPCčko nebude vedieť rozoznať. As you see here, we can have also lots of rules, so you can see that here. But when things break, first they invalidate, and then when they rest, for example, we can decide when is a good moment to regenerate, so that we also don't waste too much CPU cycles. The color that you see is mostly cover quality, so you see the light green is high cover, the dark green is low cover, and then we have the red that we introduced some time ago, that is basically not really good cover, but if there is nothing better, well, it's better to be behind something that in open space. Okay. So let's just recap. What we want to do is finding a plan and having a good plan to approach life in this vast universe. What we want is the life to be able to systemically evaluate all the dynamic environments that is generated. We want to improve our workflow, not only to support designers and being faster, but also support all your guys' creations. So we want the life to adapt, and this is all for making the game fun for you, so that everything comes together. So thank you all. This was phase 3. Že v podstate to chcú, aby to bolo automatizované, aby proste to vedeli generovať, aby to vedeli vytvárať a zjednodušiť vlastne robotu dizajnerom a výtvarníkom a umelcom. Hello, CitizenCon. Teraz myslím koncept artistov, hej? Sorry, someone's changed my lines. Welcome to phase 4, keby, light and že, sound. skôr som myslel na to, že keď budú naozaj oni tam stavať nejakú základňu, nejakú oblasť, ktorá naozaj by mala aj podľa narratívu tam sa nachádzať, tak aby to proste zjednodušilo im robotu v rámci coverov a tak ďalej. A v rámci oblasti, aby samotné NPCčko vedelo rozoznávať tie okolie. Toto máme takú prezentáciu, ktorú sme v podstate mali aj minulý rok možno. V rámci globálnej iluminácie. Toto je veľký problém, no. Indoors, you can put a lot of little lights around pointing from different directions, so you can probably justify it. Outdoors, you've got the sun, and you've got the sky. And if you're behind a tree, you've got the sky. And so you need that skylight to vary. Now, so this is the forest as you'd see it without the GI system. As you can see, all the shadows are receiving lighting from the same environment probe, so it's basically just a flat color across. We replace that with around 40,000 mini ray trace probes. Each of them has their own view of the sky, and so that gives you way more contrast and variation as you move in and out of the canopy. Vnútri, hej. Toto je akože už oveľa väčší upgrade, hej. Hej. A couple of other pieces of the puzzle that we've been working over the last year. Now the first is, well, all the stuff that you can't stick 40,000 mini probes onto. Anything that doesn't have an opaque surface, we can't really know where it is on the screen and track it from frame to frame. But if we don't do anything, it's going to stick out like a sore thumb. We've got fog, we've got particles, we've got other little things, I don't know what they are. And so we need something to do with those probes. A problem difficult to illustrate. As you can see, Pico's in trouble again. But because the lighting team hasn't helped, you can't see anything in most of the scene. If you add the transparency GI system, suddenly the whole scene comes alive. And this is something that we could never have done. No. Že v podstate takto to vyzerá
keď je transparencia globálnej iluminácie akoby vypnutá a to, na čom pracujú, je to, keď to zapnete, tak to dáva tú hĺbku, dáva to ten priestor, že vidíte zrazu nejaký ten prechod. Toto, by the way, potrebovali aj na to, aby vytvorili nočné videnia. Now we've got a fair few shiny objects in the game, you may have noticed. And we've got the same problem that if we fix the lighting on one thing and then the reflections don't match, it's going to look terrible. Also, ray tracing reflections is really cool and we wanted to do it. And the challenge here, though, is that the ray traced reflections you're going to do, they're not just mirrors. Like, we've got a whole range of objects in the game, from like a scuffed hull panel all the way up to chrome polished pipes. And we want the same system to apply globally across that. So I'm going to do an uncomfortably short breakdown on what this tech looks like and how it comes together. Vždy, keď sa bavíme o nejakých techoch alebo nejakých o nejakých veciach, ktoré priamo nie sú ako keby obsahového typu, ale je to nejaký vývoj a tak ďalej, čo vlastne je vo všeobecnosti v rámci Star Citizenu, tak sú to vždy veci, ktoré im majú zjednodušiť tú robotu, hej? Ktoré im, síce je to komplikovanejšie, vo veľa prípadoch vynálezajú znova koleso, lebo to robia podľa seba a robia to na ich prepísanom novom engine, v podstate kompletne zrevidovanom. A tým pádom im to má oveľa do budúcna ušetriť času, keď budú niečo vytvárať na novo. A má im to zjednodušiť vlastne produkciu. Aby tam napríklad, keď vytvoria úplnú bolospole, nejaký kryštál, ktorý bude extrémne lesklý a rozbil by im to nejak svetlosť, odrazivosť v tej globálnej iluminácii, ktorú by nepoužili takúto, ktorú oni vytvorili, a ray tracing, ktorý majú oni spracovaný podľa ich. Vidíte, tuto vidíte napríklad prelínanie sa tých svetiel. To je úžasne vyzerá. Fakt úžasne vyzerá. A keby to nevytvorili, tak by im to mohlo rozbiť vlastne v nejaké veci v budúcnosti, kedy by to už bolo neskoro a bolo by to veľký prúser vtedy. Že im to má aj zjednodušiť do budúcna akože nejaké problémy. Ale toto je úplný masaker. Hej. Takto to vidíme momentálne. Hej, tu vidíme svetlo, že odtiaľto z vrchu ide nejaké modré svetlo, ale zároveň by malo ísť svetlo aj z tejto žlto, akože osvetlenej plochy sem. A toto je to, čo tá globálna iluminácia, nová globálna iluminácia dokáže. Hej, že im to je to oveľa lepšie to vyzerá. Ahoj futro, čauko. Toto máme teraz v hre, takto to vyzerá teraz v hre, že vyzerá to aj to dobre, ale tu vidíš rozdiel. Hej. Proste tu nemá zmysel, prečo by to malo byť také svetlé, keďže tu nemáš nejaké svetelné zdroje, máš najväčší svetelný zdroj z vrchu, akože z toho preskleného stropu. No. A tu je nová globálna iluminácia. Vytvára to ten tieň, vytvára tu fakt ten rozdiel toho, jak to má reálne vyzerať. Čo je akože, neviem, či vám sa páči alebo nie, ale za mňa úplná topka. To si stáhnu znova? Ako toto je CitizenCon, čo sme mali teraz sobotu nedelu, toto je budúcnosť, hej. Rozoberieme CitizenCon, ktorý bol teraz. To je ďaleká budúcnosť. I promised you light and sound, but I don't actually know anything about sound. So, here's the man who does, Graham Phillipson. A toto sú ešte malé veci, ktoré tam boli. To si o chvíľku ukážeme a to ťa rozbije. Good afternoon, CitizenCon. I've been at CIG nearly 10 years and this is the first time I've done this. Very exciting for me. Tento myslím, že bude riešiť audio, ale
potom sa prejde k tomu inému audiu. Make some noise? 12 do 18 měsíců, ne? No, toto bude dlhšie, akože... Toto sú... Takto, CitizenCony boli vždy o tom, že nám hovorili ďaleko do budúcna, čo sa bude diať, čo bude v tej hre. Veľa vecí sme už dostali, ale strašne veľa vecí sme samozrejme ani nedostali ešte do tej hry. Ale nevedomujeme si, že naozaj veľmi veľa vecí sme už dostali do tej hry. A jediný minuloročný CitizenCon bol taký, že naozaj veľmi veľa z toho CitizenConu sme dostali do hry priamo. A ako samozrejme, že len nejak čiastočne implementované, niektoré neimplementované, niektoré rozbité a tak ďalej, ale dostali sme ich. Hej? Nebol to až taký rozdiel oproti iným CitizenConom, kedy niečo prezentovali na CitizenCone a vedeli sme, že to nebude ani za 10 rokov. Si říkal na konci druhého dne, nebo som ho zle pochopil, nehovorili sa dátumy. Nehovorili sa dátumy, hovorilo sa, iba sa definovalo, čo bude Star Citizen 1.0. Dátumy sa nehovorili, jediný dátum, čo sa povedal, bol rok 2026 a to je vlastne Squadron. Hej, že kedy má výsť Squadron 42 a to definovali, že proste 2026. To je jediný dátum, čo nám dali. Ale zase na základe toho sa odvíja veľmi veľa vecí aj v rámci persistentného univerza Star Citizenu. To vieme, myslím, že o Watersku. A myslím, že to nehovoril už 12 až 18 mesícov. V rámci 12 mesiacov hovorili iba o tých loďach, ktoré nám tam prezentovali, že by mali byť v hre. A vieme, že lode sú pre nich veľmi dôležitý aspekt, pretože z toho momentálne zarábajú akože peniaze a to je ich príjem, ktorý im vytvára to, aby mohli fungovať. A OK, ako možno mi to myslo, dostaneme sa k tomu v priebehu tohto týždňa, lebo budeme celý týždeň rozoberať obidva dni. Takže určite sa k tomu dostaneme a pozrieme si to. Ale nepamätám si to úplne, hej, akože môžem sa mýliť, čo je úplne pravdepodobné, keďže nemám až takú dobrú angličtinu. A bolo to po streame, po dvoch takých väčších, veľmi akože nahustených streamov, kde sme veľa vecí museli riešiť a rozoberať. Takže uvidíme. Ale toto bude úžasné. To vieme, čo nás bude čakať o chvíľku. Čo pôjde po audiu. So now we have a huge amount of visual and interactable content. Locations, biomes, populations, planets and systems. And now they're all beautifully lit too, thanks Ben. But how do we paint this world with sounds? It's a challenge. It's a challenge of scale. We need to support multiple star systems and it's a challenge of quality. We want the highest quality. A vlastne definovali to, že na to, aby sme mohli vlastne 1.0, aby mohli vlastne Star Citizen 1.0 mať, aby definovali, tak potrebujeme tých 5 systémov, ktoré tam pomenovali. Pomenovali to, že vlastne jak ich budú vyrábať, ktoré budú za ktorými. A vieme, že tá produkcia sa zrýchli po server meshingu. Samozrejme ten server meshing ešte ho nemáme, ale už ho testujú aj evokati v rámci 4.0. A to by chceli vlastne do konca roka. Do Vianoc by chceli vlastne server meshing mať už na life, alebo minimálne, alebo aspoň v PTUčku pre nás. Hrateľnom PTUčku, takže... Ale server meshing som už aj ja sám testoval, hej, to sme už testovali veľa z nás na tých prevývoch, takže vieme, že server meshing je reálna cesta a nie nejaká taká, už je reálna cesta, hej, aj keď veľa ľudí stále hovorí, že nezasvetených hovorí, že to je proste mýtus a blábol a tak ďalej. Hej, takže vieme, testovali sme ho, je tam, funguje. Nefunguje úplne dobre, ale funguje, ale tam je skôr problém už so škálovaním
a s backendom a s týmito vecami, čo sú riešiteľné problémy, ktoré sa dajú riešiť. Dôležité je to, aby vedeli, ako ho majú robiť, ale to je jedno. Teraz sa nebudeme baviť o serverishingu, ale o tom, čo teraz ideme. Audiotech challenge. So we're asking a lot. But with Star Audio, we can rapidly implement audio for entity classes, brushes, or audio sweeteners, all of which can be reused and reflected immediately across the game, including all of those emergent locations we talked about earlier. So again, this is Genesis data driving what happens in game. Čiže vidíte, že ten Genesis systém, ktorý tam majú, tiež je v rámci audio. So over on the left, had to think about that, we have to myslím, že o nejakom hmyze rozprával, o vzdialenosti zvukov a miešaní tých zvukov. A hlavne rozprávajú aj o tom, že vlastne samotný dizajner, aby mal jednoduchší spôsob, ako s tým fungovať, hej. Jak tam proste dal respond to how they move, how you move in the world and how they move relative to you. So we need to change the frequencies, the velocity relative to the velocity changes. This is known as the Doppler effect. In simple terms, the pitch dropping as something whizzes by. Or in even simpler terms, now, sound designers traditionally needed to implement their own Doppler sounds. But given how fast we can travel through these rich, dense locations, and the sheer number of them, we can't afford to be doing that any longer. So we created a systemic Doppler solution. And I'm going to show you that now, the only way I know how. Like putting a big penny noodle machine on top of a mountain. A každú hlu pozorník čítam. Teraz vysvetľuje a reprezentuje, ono to moc není dobre počuť. Ale ide o to, že zvuk sa šíri, že sa bude šíriť v tej hre nielen hlasitosť, hej, ale aj delay. Pretože zvuk má určitú inú šíriteľnosť na veľkú vzdialenosť logicky, hej, že neskôr to počuješ. Doppleru vie, jo. And I expect the noodle bar to be very busy after that commercial. So, how does it work? Well, the listener is surrounded by variable time delay buffering, not the horrible kind of buffering you get on the internet. This is a really nice kind that helps the game sound good. Each buffer represents a section of the sphere around the audio listener, and the audio is mixed into these buffers at a position that is appropriate to the object's position in the world. Changes in the position are applied to the delay buffer by interpolating the audio data. But that's not all we're doing here. Now, I know there was a bar citizen yesterday, so some of you may not be thinking as fast as you might normally, but you may have realized that by buffering the data in this way, we're not just creating a speed of sound, we are not just creating a Doppler effect, we are indeed, and I just spoiled my own line, creating a speed of sound effect. So, introducing systemic speed of sound to the game, I now have a couple of minutes of video, and we go through rapid fire, looking at some fantastic examples of what this brings to the game, starting with a spaceship pass by that is supported tonally by the systemic speed of sound. Teraz si dajte zvuk na hlas. Okay, sounds cool. What about weapon fire? So let's bring in a sniper and Či si to dáme ešte raz? What about weapon fire? Okay, sounds cool. What about... Ešte raz. Okay, sounds cool. Ako v podstate toto máme z časti v hre, ale není to 100% a ten delay buffer proste nefunguje momentálne. V rámci Genesisu, v rámci server meshingu bude úplne niečo iné.
Toto je audio od strelca. A logicky, keď to bude streľať, tak pri tom pikovi to audio bude od toho strelca úplne zase iné, lebo tam bude jednak relay, dopplerovie, tak ďalej, tak ďalej. Hlasitosť, oneskorenie zvuku a tak ďalej, hej? Finish him off. Now he's dead. Máme taký zvuk v tých horách ešte, aké as the voice of Pips power up, I need to get some proper placement in. So there's one more example for you. On vystrelil, ale ten zvuk si o trošičku neskôr prišiel. Samozrejme, tá vzdialenosť nie je skutočne vysoká, takže nevieme tam úplne rozdiel. Určite, ale bolo to počuť. It's not too easy to tell what's going on there, but you get an increase in fire rate. Toto je pecka. Finally, the really cool stuff, explosions. So we can put a cinematic element, a shockwave element, and a delayed speed of sound effects. And that's way too cool to do just once, so we're going to do it twice more from further distance. Tohle je ústý, jo. To mňa tiež vybuchne to a tlaková vlna a všetky tie ďalšie zvuky, ktoré prídu neskôr kvôli tej vzdialenosti. Shockwave and the explosion itself. This is all completely driven by parameters in the game, so we can do this for real. Whenever you drop a Moab. One more. That's pretty cool. So, the speed of sound simulation gives you a better sense of distance, it improves the sense of speed, and it supports those amazing cinematic moments. So, in summary, we're trying to make the game more immersive and respond to all this Genesis data. Zvýši to v podstate pocit z rýchlosti, podporí vlastne cinematické momenty a pridá ti to oveľa viac informácií o vzdialenosti. And make it feel more real. And that's not all we can do. We can make sounds respond differently to changes in atmospheric pressure and resultant changes in temperature. So, for example, the sound will travel faster in extremely hot, high-pressure environments. We really look forward to getting this in game for you and getting you enjoying it at home. Now, that's all from phase 4 of the Genesis cycle, light and sound. So I'm going to hand you back to the amazing Ben and Ali to bring us home with the final phase. Ale to je final phase. Toto je to, čo mňa odpálilo najviac za ten prvý deň. Skoro. Bolo tam toho ešte viacej, ale toto ma odpálilo, že úplne najviac sa to prezentácia. Tu si užite úplne dokola. And it's called Nature's Wrath. And this is where we're going to bring the very planet itself to life. So, first off, let's start talking clouds. So clouds have got an atmosphere, have got to be one of my favorite visual features of our game, and they're truly awesome, but they're also completely static. Nothing has changed with them. So what we want to bring with Genesis is the evolution of clouds over time. But this isn't just some simple scrolling animation. We use the same physical data sets that drove the biomes we talked about earlier and StarArchitect, and these are also now driving a physical simulation of the clouds so they can form and dissipate in realistic conditions. So this means things like the oceans, the prevailing winds, mountain ranges, and the temperature will all impact the clouds. But to complement these more dynamic clouds, we've also improved our lighting model. So it now correctly accounts for how light scatters multiple times inside a cloud. And this is important, creates much deeper lighting, and it can contrast against the sun's rays, resulting in much more vivid cloudscapes like we see on the left here. Something we're all too... V podstate to svetlo, ktoré prechádza cez tie oblaky, tak jak sa vlastne akoby prežiaruje, vlastne prepaluje tie oblaky a vytvára tú žiaru, takúto žiaru, hej. Familiar with in Manchester. Now, it would be awesome to bring this into context and show it on an actual location. Let's take a look at a quick scene to round this up.
It's a nice day on the surface, but something's different. The clouds are moving, but they're not just moving. Vidíme, že oblaky sa vznikajú, zanikajú, deformujú, zväčšujú, zmenšujú, spájajú a they're forming. Lebo teraz formujú sa, hej, tak to je to správne slovo, lebo teraz tie oblaky sú statické, oni tam sú krásne, sú dokonalé, vyzerajú úžasne oproti iným hrám, lúče cez ne sú tiež neskutočné, ale nie sú pohyblivé, nefungujú proste ako realisticky, že máš pocit, že sú tam len, sa tam nachádzajú, hej, že a nehýbu sa ti nejak moc na, myslím, že sa vôbec nehýbu, hej, že v podstate planéta sa točí, oblaky vplyvom aj vetra a prostredia a vysokej atmosféry by sa mali tiež hýbať, čiže vlastne to nám docieli toto, tento naturally, in changing shape, they dissipate as they glide on the atmosphere based on wind data, stratus and cumulus alike. Stratus a cumulus. Now we start seeing the new cloud shading model coming to play. We are seeing enhanced occlusion beneath the cover, emphasizing the sunbeams, how it interact with the clouds, and seeing the light shafts peer through the layers. Now, as this is closing in, we can start to see the changes in visibility of the area. Light precipitation is starting. Previously, we offered static cloud shapes, but no longer. We didn't manually place a volume here. Its presence has been informed by Genesis data. Oh, and it's not just a cloud volume. Okay. Kedy si to tam proste museli pridať, hej, to, že tam, že sú tu oblaky, museli tam pridať vlastne to, že tam je malá viditeľnosť, že tam je tma a tieto veci. Teraz to celé vytvoril Genesis. Až tým, že prichádza búrka. Now we're trying to see the wind picking up. Terrain and rocks are getting wet. Vegetation, grass, and the overall environment are responding to the weather. The system is changing the world around us. We can see puddles being formed dynamically in the dirt, properly responding to light, reflections, and rain droplets, making it it's getting really ominous and loud in here. I can feel the danger. I think we should let this play out in the game. Nepríjemné, nebezpečné to proste prostredie kvôli búrke. Obrovské, krásne priestory, vidíš tie kvapky, ako tam vzadu je ten proste dáš. Blesky sú super. Vidíš, že padajú tie klapky na zem. Vidíme, že sa mu ťažko zlieta, pretože tam je silný vietor. Hej. Svetlo, jak reaguje, teraz tam krásny droblesk, proste, ktorý není naskriptovaný, ktorý není, že proste teraz sem musí udrieť blesk. To všetko vyrátalo ten Genesis, že teraz je tam ruka a teraz tam budú proste udelať blesky a tam je vyvýšené miesto, tak tam má udrieť blesk. Audio, jak sa zmenilo, že v podstate počuješ dážď, počuješ hrmotanie, počuješ proste to prostredie, že tam je nepriateľské, ale počuješ ten vietor vonku, ale nepočuješ ho tak, lebo si proste v bezpečnom prostredí vo svojej lodi vnútri. Ja keď sa pozeráš von z okna, keď prší. Jak to klepoce na sklo, čo tie kvapky.
Oneskorený blesk. Oneskorený hrom z blesku. To bol taký candy moment, jak svinia vtedy. Ešte aj do neho udrel trošku blesku. Oneskorený blesk, píšem si. Wow! Wow! Man, that's what we call the Falco maneuver, to get out of there. Ali, please break this down for us. What did we just see? Yeah, so that was a combination of lots of tech we just saw that all combined together to make a really great cohesive experience. So we started with the cloud simulation, which wasn't really a cloud simulation, it's a weather simulation. The rain will appear not at random, but it's based on physically plausible conditions, so you have real weather fronts evolving across your planet all the time. Hej, že to je vlastne, že to není náhodné. Že to počasie není náhodné, ako nemyslím teraz, že to oni naskriptovali, ale že nie je náhodné kvôli tomu, že je definované na základe nejakej búrky, že prišla búrka, tak budú aj blesky, hej, že sa zrazili oblaky, prišli na nejakom veľkom množstve a vytvorilo to búrku. A tým pádom sa zmenilo celé to prostredie, celé to okolie na dážď, hej, v rámci počasia. Že to není náhodné, ale je to generované na základe nejakých informácií a nejakých dát, ktoré ten Genesis vlastne vyhodnocuje a generuje sám. A host of visual effects like the rain, and then you have the atmospheric scattering that you get under the columns of rain. We had the puddles and the splashes and all of this type of visual effects. We saw the wind developing over time, and that introduced turbulence to the flight model, making flight vietor vyvíjajúci sa v priebehu času. Very challenging. Paráda. And then of course we saw the lightning, which plays havoc with your instrumentation, but direct strikes will damage your ship, and of course some storms will be dangerous enough to be fatal, as Ben's unlucky Aurora just found out. And these storms will sometimes be short-lived and localized, but others will be larger and potentially permanent on some planets. And this is going to restrict access via flight. I mean, players will be forced to resort to ground vehicles or even foot. And this is all going to be dynamic, meaning that you might find yourself trapped in some really unexpected situations. So we really can't wait to use all these mechanics to open up many new gameplay opportunities for All in the Verse soon. Soon. A wise yogi once said, "It's your job as a pilot to compensate and stay on course." Presne tak, že raz yogi povedal, yogi rieši pre neznalcov alebo nováčikov alebo niekoho, kto to nesleduje tak aktívne a nepozná už tie mená a tých vývojárov, tak yogi rieši v podstate atmosférický let. Že v podstate nejaké prúdy vetra a tlak a tieto veci, čiže naozaj vetoly budú potrebné, keď sa budete chcieť zdržiavať na jednom mieste s nejakým lietadlom. Ak tá loď nebude mať vetoly, bude mať len podporné trysky na Zero G, alebo bude mať len krídla a nebude mať v podstate veľké motory, ktoré smerujú smerom dole a udržujú vlastne tú loď vo výške na tom mieste, tak tá loď bude musieť využívať porivy vetra, bude musieť využívať aerodynamiku a bude musieť lietať, v podstate využívať krídla, hej, naozaj v tej atmosfére, ten atmosférický let.
Čiže dokonca aj nám prezentovali na minulom CitizenCone aj to, že keď ti odídu motory, že ty budeš vedieť plachtiť v podstate po tých poryvoch vetra s tou loďou. Hej, že to nebude proste, že ti vypne motor a ty začneš takto padať ako tehla. Že na základe hodnôt atmosféry to bude tam bude atmosférický let. A ten atmosférický let musí byť až potom, ak bude Genesis logicky, že preto veľa vecí strašne nadväzuje na seba. Preto samozrejme ten vývoj tak dlho trvá. Pretože je to pavučina technológií, ktoré musia fungovať pospolu. To create thousands of Korean places for civilizations on planets that can be used for missions or immersion gameplay without art and design, hand-placing locations, leveraging world design rules instead. We've seen how populations of AI and NPCs inhabiting locations dynamically adapt their understanding of the environment without custom markup by developers, allowing the creation of more playable spaces rapidly. We've shown you how light and sound also benefit from Genesis data to influence planetary environments, and we've shown how... Že nám presne ukázali teraz, jak vlastne vie profitovať. Jak to tam presne povedal. The environment without custom markup by developers, allowing the creation of more playable spaces. Vratelných prostorov. A to, jak svetlo a zvuk môže ťažiť z dát Genesisu o ovlivnení planetárnych prostredí. A jak vlastne sa spoja dokopy všetky tieto elementy z tých dát a všetky tieto elementy dokopy a vytvoria napríklad zmenu počasia. A veľmi rozdielny odlišný herný zážitok. A práve toto vytvorí tú lásku k tomu, ako vytvárať vlastne, že si zamiluje vlastne ten vývojár, alebo ten, ani nie tak vývojár, ako ten umelec si zamiluje vytváranie tých nových planét na základe takýchto technológií, ktoré oni vyrábajú pre nich. Pretože tie dáta, keď ti dá a ty si povieš, kokos, tuto bude červený dážď, tak tie dáta musia byť vytvorené. Dobre. Tuto si už ďalej pozor. Tuto je prestávka. Tuto je chalanko, ktorý rieši napríklad rieky, vody a tak ďalej. Áno. It's the first go-to when you want to play. Our current friend system is dated, and it includes things that are, well, not really friends. Toto bola sekcia o Genesis. Teraz mám nutkanie, že mám spraviť to video, lebo to bude ešte veľa roboty s tým, alebo vám to stačilo takto si to rozobrať, ten Genesis. Každopádne to bolo veľmi... Teraz si vezmeme, že my sme to strašne tak latentne pozerali, ten CitizenCon, lebo tuto strašne veľa informácií povedali, ktoré som aj ja vynechal. So my first question goes off to JJ to kick us off. What are we doing to improve friends and friends management? So, we're taking our oldest app in the Mobiglass, the Comlink app, and we're upgrading it to a brand new social app. And this is now going to be your one-stop shop for all... Ale k tomuto sa dostaneme až zajtra. Akože áno, dneska už je aj tak veľa hodín. Pozreli sme si jeden segment, jeden panel, ktorý sa venoval vlastne tomu samotnému Genesisu a to, čo má vlastne predstavovať pre vývoj samotných planét
a pre vývoj a tvorbu planet. A pre tvorbu z veľmi zaujímavých, a ja sa neviem dočkať, keď budú aj planéty, ktoré nebudeme poznať, ktoré budú úplne odlišné od tých našich. Hej. A vieme, že do toho, keď má Star Citizen byť 1.0, tak už tam bude pomerne dosť veľa takých planét, ktoré budú veľmi odlišné od našej planéty, že už tam nebudú vyzerať lesy ako naše lesy, nebudú tam vyzerať pralesy ako naše pralesy, džungle ako naše džungle, budú veľmi, veľmi odlišné a na to sa teším, lebo to si ani neviem predstaviť, koľko asetov, koľko možností a koľko týchto rôznych technológií proste bude spracovaných a daných dokopy. Bude to akože, no, neviem sa dočkať toho momentu, kedy naozaj už teraz, keď chodíme po tých planetách, tak sa tam kocháme a nevieme proste sa tam niekedy otrhnúť len zo západu alebo východu slnka, čo vyzerá úplne úžasne. Takže tomu sa veľmi teším. A pre dneska to asi aj bude stačiť, tento Genesis, rozborík nášho Genesisu. Každopádne ja vám veľmi pekne všetkým ďakujem. Ja sa pozriem, či niekto nestreamuje. Keďže ja stávam o 4:00, tak musíme to dneska už asi zapichnúť. Ale takto. Dobre, to som iba ja. V rámci CZSK, v rámci Twitchu. Každopádne som veľmi rád, že ste tu boli, že ste boli aktívni aj v čete. Niečo sme si povedali k tomuto samotnému Genesisu, čo za mňa bolo úplne super. Som rád, že sme si to pozreli už tak trošičku odľahčenie a niečo sme si k tomu povedali aj s tými titulkami. A všetky tieto segmenty si v priebehu tohto týždňa takto pekne porozoberáme, popozeráme a budem veľmi rád, ak nás navštívite aj zajtra, pozajtra, popozajtra. Kreky 07, akurát na čas, akurát keď končíme. Ale môj. Takže sme si to takto, ty vieš, OK. Takže sme si to takto rozobrali, tento samotný Genesis, už sa opakujem, ja viem. A zajtra nás čaká social. Ja si tie videá pozerám, 3-4 krát celé tie segmenty a mám napozeraných za tieto 3 dní CitizenCon asi 5 krát už, celý. Dneska si šiel okolo 10 krát, OK. takže ja tieto segmenty akoby sa snažím napozerať tak, aby som tam všetko pochytil tie informácie a vám ich vedel sprostredkovať tak, ako by som chcel a dúfam, že to robím správne, dúfam, že vás to baví, tak toto mať zreferované. Takže kľudne, ak niekto prišiel aj neskôr, tak si to pozrite zo záznamu, ja to hodím potom aj na YouTubeko. S tým, že mám rozrobené to video ohľadne celkovo samotného Genesisu. Co tá LTI, co napísal Phoenix? A čo tá LTI, co napísal Phoenix? K tomu sme sa nedostali ešte. Niečo sme si čítali, čo mi posielal Dadotík, ale to sme si len prečítali zo Spektra. Tak veľmi rýchlo a k tomu sa budeme venovať, keď sa k tomu dostaneme v rámci týchto segmentov, hej? Takže ja vám veľmi pekne ďakujem ešte raz. Každopádne budem rád, ak si to ak na YouTubeku potom to lajknete to video, záznam z tohto streamu, pretože sme si rozobrali vlastne tento samotný panel, ktorý tu bol. A tuto už ďalej nebudeme pokračovať, lebo to si necháme na zajtra.
Hej. Takže ďakujem krásne ešte raz a majte sa krásne zajtra. Dúfam, že sa vám prajem hlavne príjemný zvyšok večera. Užite si večer ešte. A zajtra teda nech vám ubehne ten pracovný deň rýchlo a hlavne nech sa tu vidíme na tento ďalší veľmi, veľmi výživný segment, ktorý je ohľadne social, ohľadne organizácií, ohľadne reputácií a rôznych ďalších vecí. Sú tam veľmi, veľmi zaujímavo spracované ďalšie typy tieto service beacony a samotné iné typy beaconov, ktoré si potom ukážeme. Je tam veľmi inak spravený guide systém a odmenujúci guide systém, ku ktorému si povieme potom zajtra. Takže určite sa zastavte. Bude to veľmi výživné a bude to aj trošičku komplikované, ale verím, že to dáme dokopy. Ja si to tiež pripravím, pozriem ešte aj dneska poriadne, prelúskam to, aby sme sa k tomu vedeli presne vyjadriť a pozrieť si to. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem ešte raz a majte sa, čaute. Dobrú noc, pa. Ahojte, 8 všetkým letcom a vidíme sa potom v univerze, keď konečne opravia servery. Pretože teraz myslím, že ešte počkajte sekundu, ešte rýchlo to, ja sa tu zdravím, ale ešte idem rýchlo pozrieť. Discord nejaké informácie, to je nič, spoilery. LTE nodes for Star Citizen 1, LTE, takže len LTE, plačkovské spektrum vecí. Pre vás príspevok vyjasňujúci poistky a ich fungovanie v rámci finálnej verzie Star Citizen 1.0. Chceme si to ešte pozrieť? A je to na dlho. To si pozrieme potom, keď sa k tomu dostaneme. Ne, pozrieme si to potom, keď sa k tomu dostaneme. My sme to dneska čítali do spektra, tak narýchlo preložené, takže potom. Ale každopádne si to pozrite, keď vás to veľmi zaujíma. Je to na Discorde Star Citizen CZ.sk v podsekcii, respektíve kde sú informácie, kde sú preklady, tak tam máte najnovší článok LTE poznámky pre Star Citizen 1.0. Jasné. Ja si to tiež spracujem, prečítam si to a možno potom dáme nejaký k tomu stream, feedback, aby sme to pochopili všetci. Dobrú noc, ešte raz ahojte a díky, že ste tu boli. Krásny večer a rýchla pracovná doba zajtra. Pa.